Naučila som sa vybudovať z vágnej nedôvery solidný dom z argumentov, kameň za kameňom. Mám možnosť stretnúť sa s rôznym typom ľudí na malom časovom úseku a hlavne zoznámiť sa s takými tými rôznymi štýlmi a hlavne aj tento rok proste s literatúrou, v ktorej nie som tak ako úplne doma. Mit neuen Kapillaren baute ich Verbindungen aus. Fehlende Fertigkeiten und Organe kompensierte ich, indem ich wild herumflatterte. Ja mám pracovňu tu za rohom a tak som počul, že sa tu niečo deje, tak som sa prišiel pozrieť. A potom som sa začal o to zaujímať, ako som si prečítal tie plagáty reklamné a pýtal som sa, že čo to je. A čítanie ma zaujíma, tak som preto prišiel. Loni v zimě na Novodvorský, byl s náma děru já taky, Baňka jak bysme. Ležela mezi náma, ty po ní šáhal, chtěl statkat, jenže si přehmát a omylem tě v ruce přistálo moje péro. Tak se ho ze zvyku pohodl. Já držel, poněvadž jsem myslel, že to je její ruka. Máš dobrou techniku, umíš to tak akorát. Ha! První dobrá správa dneska, mám 3 flašky. Všetci autori boli nejakým spôsobom zaujímaví. Literatúre sa venujem jednak ako čitateľ a trošku do nej aj fušujem, takže asi preto. Ja som pôvodným knihovník, takže zaujímavú literatúru hlavne a poznám autorov. Oder anstelle der Tasten schmale Streifen, Streusel und Mond, weiß und schwarz. Ja som sem prišiel z ďaleka, až z Nemecka a rozhodol som sa, že centrom toho, čo chcem tu zažiť, je bábkové divadlo s čítaním. Vzhľadom k tomu, že rozumiem tým nemeckým textom a aj tým slovenským, aj českým, tak to bol taký trojnásobný zážitok. To bolo viac ako tých osobností, z ktorých som počul čítať a rozprávať o svojom živote a o práci. Ale čo ma tak ako najviac potešilo, tak to boli tí hostia, teda nemecká literatúra. Bol som prekvapený, koľko doslova krásnej literatúry sa dá zašifrovať do nemeckého textu. Bolo to veľmi intenzívne a poviem pravdu, že sa teším na budúci rok. Damals hatte Professor Spazierer zu ihm gesagt, wenn du in einem humanistischen Gymnasium bestehen willst, musst du endlich begreifen, Humanismus hat nichts mit Human zu tun. Setzen. Mal som pocit, že čítanie je taká intimná záležitosť, že čítať si má človek sám a potichu a nemusí chodiť na čítanie. Ale keď som tu prvýkrát prišla, videla som, že to má ďalšie rozmery, že to nie je len o čítaní. Ja som bol výčatník hneď po záchytke, takže vlastne ako tí moji pacienti chodili, ja som ich nalieval, to ešte záchytka fungovala, takže ako oni rovno ich odvážali tam proste na záchytku. Serus. Milujem vôbec literatúru ako takú a Mesiac autorského čítania považujem za najlepší projekt, ktorý v rámci literatúry funguje v Košiciach. Ty autorský stejně, já nevím smysl toho, ale já myslím, že to je výborný, že to někdo dělá a že to dělají ty kluci z Brna, který to dělají už šíleně let, že jo. To je nádherný, no, a že furt se tam zjevují noví lidi a to. Tak tohle je, vidím jako smysl toho prolínání, jo, že lidi z různých rovin prostě a to. A jak říkal, jak říkal Magor, že raději nežít, než nepít. No. Na zdraví.